Náš život na tomto svete je iba dočasný. V čase našej smrti sa postavíme pred Boha. Hebrejom 9 hodín 27 minút. Zlá správa je: ľudstvo je v padlom stave. Prvý muž a žena, ktorých stvoril Boh, žili v záhrade Eden. Boli stvorení na Boží obraz, mali sebauvedomenie, inteligenciu a svetosť. Genesis 1 hodina 26 minút. Boli v dobrom vzťahu s Bohom, až kým neposlúchli jeho príkaz, aby nejedli zo stromu poznania dobra a zla. Kvôli ich neposlušnosti prišla na svet kliatba a hriech vstúpil do ľudstva. Genesis 3. Každý človek narodený potom zdedil hriech a zlomenú prirodzenosť. Rimanom 5 hodín 12 minút. Božie slovo vyhlasuje, že všetci zhrešili a nedosahujú Božiu slávu. Rimanom 3 hodiny 23 minút. A mzdou hriechu je smrť. Rimanom 6 hodín 23 minút. Druhá smrť v ohnivom jazere. Zjavenie 20, 14, 15. Naša duša je nesmrteľná a kvôli našej hriešnej prirodzenosti a neschopnosti vykúpiť sa sami čelíme večnému trestu v pekle. Potrebujeme Spasiteľa, aby naplnil Božiu požiadavku spravodlivosti a svetosti. Hebrejom 10, 1, 5. Dobrá správa je: pod nebom je dané iba jedno meno a jedna cesta na vykúpenie, odpustenie a zmierenie s Bohom. Boh dal iba jedno meno, skrze ktoré môžu ľudia prijať spásu. Skutky 4 hodiny 12 minút. V mene Ježiš každé koleno pokľakne a každý jazyk vyzná, že on je Pán. Filipanom 2, 10, 11. On je cesta, pravda a život. On je prisľúbený spasiteľ ľudstva, jednorodený syn Boží, večný a stvoriteľ všetkého. Syn Boží sa zjavil ako syn človeka v tele nie, aby zomrel na kríži, smrť a aby znovu vstal, vzkriesenie. Jeho obetované telo a jeho nepoškvrnená krv vyliata na kríži sa stali jednorazovou obetou za vykúpenie, odpustenie a zmierenie s Bohom. Sme spasení Božou milosťou skrze vieru v Pána Ježiša Krista a jeho evanjelium. Odvráte sa od falošných presvedčení alebo hriešnych spôsobov života. Verte v Boha prijatím jeho jednorodeného syna, Ježiša Krista, ako svojho Pána a Spasiteľa. Úplne dôverujte v milosť jeho evanjelia, spásne dielo Boha skrze jeho syna, vtelenie, smrť na kríži a vzkriesenie. Úprimne sa modlite. Náš Otec Boh v nebi, prijímam tvojho jednorodeného syna, Ježiša Krista, ako svojho Pána a Spasiteľa. Pane Ježišu, dôverujem tvojmu evanjeliu spásy. Kráľuj v mojom živote a premeň ma mocou Ducha Svätého. Pane, ďakujem ti za tvoj prísľub večného života a jeho hojnosti. V Ježišovom mene. Amen. Pravá viera. Pravá viera dáva plnú istotu spásy. Boh prislúbil večný život skrze vieru v Ježiša. 1 Ján 5, 9, 13 a nebudeme čeliť súdu druhej smrti, lebo sme prešli zo smrti do života. Ján 5, 23, 24. Aj keď naše telesné telo môže zomrieť, Boh ho znovu vzkriesi, kto verí, nikdy nezomrie večne. Ján 11, 25, 26. Boh drží budúcnosť. Nikto nás nemôže vytrhnúť z jeho mocnej ruky. Ján 10, 27, 29. Nič nás nemôže oddeliť od Božej lásky v Kristovi Ježišovi. Rimanom 8, 35, 39. Duch Boží prebýva a zostáva v nás až do návratu nášho Pána Ježiša Krista. Efezanom 1, 13, 14. Božia vôľa pre teba ako jeho dieťa a kresťana. Daj sa pokrstiť v mene Otca, Syna a Ducha Svätého ponorením do vody. Matúš 28, 19. Rast v milosti a v poznaní nášho Pána Ježiša Krista. Zostaň v ňom a v jeho slovách ako dôkaz tvojej viery a lásky k Bohu. Ján 15, 5, 7, 10. Modli sa. Matúš 6, 6, 7. Uč sa z Biblie. Matúš 11, 28, 30. Ján 17 hodín 17 minút a maj spoločenstvo s ostatnými kresťanmi, ktorí uctievajú Boha v duchu a pravde. Ján 4, 23, 24.